Agrolesníctvo by mohlo zohrávať kľúčovú úlohu pri potláčaní klimatických zmien. Efektívne využívanie pôdy, pri ktorom je pestovanie stromov a poľnohospodárskych plodín doplnené chovom dobytka, môže byť esenciou prechodu k udržateľnému poľnohospodárstvu a zachovaniu zelených lesov. Už viac ako 30 rokov pôsobí v Bukovských vrchoch na severovýchode Slovenska lesopoľnohospodársky majetok Ulič. Pokojne môžeme tento štátny podnik nazvať prototypom agrolesníctva na Slovensku. Ľudia v tomto regióne odjakživa žili s pôdou a žili z pôdy, to znamená, že z lesníctva, z poľnohospodárstva. V tomto regióne tí ľudia skutočne nemajú veľa pracovných príležitostí a možností zamestnať sa. My ako štátny podnik lesopoľnohospodársky majetok Ulič patríme medzi najväčších zamestnávateľov v tomto regióne. Zamestnávame priamo 210 zamestnancov a zhruba nejakých 50 sú živnostníci a sezónni pracovníci. Hlavnou živiteľkou tunajšieho obyvateľstva bola vždy pôda a jej produkty, či už z poľnohospodárskej výroby alebo z lesov. S kamerou sme navštívili lesníkov a robotníkov na lesnej správe v Stakčíne. Okrem nich lesopoľnohospodársky majetok Ulič zamestnáva aj partiu murárov. Postupne sa snažíme budovy dávať do poriadku. Tento rok sme zrekonštruovali budovu správy lesov v Stakčine. Tam sa spravila komplet nová fasáda, komplet nové kúrenie sa spravilo. Na podniku sa robí nové oplotenie prístrešok na autá, zrekonštruovala sa kotolňa, na správe služieb sa vymenili okná, na kuchyni na podniku sa vymenili okná. Ja to beriem tak, že človek polovicu života strávi v práci, to znamená, to pracovné prostredie musí mať pekné, prirodzené. Teraz napríklad od začiatku roku rekonštruujeme kancelárie na ústredí podniku. Dúfam, že do konca roku to teda ukončíme, aby tí ľudia mali to pracovné prostredie trošku slušnejšie. Investície prišli aj na pílu, kde spracovávajú predovšetkým bukové drevo. Náklady na výrobu košní či iných výrezov sú vysoké, no prioritou je udržanie pracovných miest. Priamo na tejto prevádzke je zamestnaných 12 ľudí. Táto prevádzka sa skladá z dvoch základných častí, ktorou je porez guľatiny, to je ten gáter vzadu, ktorý ste mohli vidieť. Hej, a potom následný výrobok fošne sa spracovajú náhradníky, ktoré idú následne odberateľovi. Je veľmi dôležité, aby sme ešte skračali s dobou, preto sa museli vymeniť niektoré strojové zariadenia. Kúpila sa tu nová klimatická píla, skracovacia píla, ktorá hneď aj triedí pri rezi bukové. Repasoval sa nám gater, je to tiež starý stroj, potreboval nejakú investíciu, takže sme do neho investovali. No a samozrejme, máme tu aj sušiarne, kde následne aj sušíme tieto bukové prírezy. Túlať sa prírodou Bukovských vrchov je skutočne krásny zážitok. Samozrejme, pokochali sme sa aj my, no našou ďalšou zastávkou neboli len miesta na pekné výhľady, ale aj partia chlapov, ktorí robili prebierku. Nachádzame sa v prebierkovom poraste, v poraste do 50 rokov, kde vykonávame výchovný zásah. Prebierku snažíme sa robiť v prírode blízke hospodárenie, to by som rád zdôraznil, práve preto tu máme technológiu kvoň. Je táto technológia teda vhodnejšia v porovnaní, dajme tomu, s využívaním iných strojov zariadení? Tak je citlivejšia pre prírodu a prebierkový porastok do 50 rokov, kde tá hmotnatosť vyťaženého dreva je malá, je táto technológia najvhodnejšia. Kôň les pestuje, hovorí Pilčík a kočiš Marek Ocetník, ktorý sa nám posťažoval, že práca v prebierke alebo pri výberkovom spôsobe obnovy lesa, kedy sa z neho vyberajú len jednotlivé stromy a netvoria sa holoruby, je náročná a mala by byť aj lepšie ohodnotená. Napriek tomu robí v LPM-ke už 17 rokov. Dodáva, že traktor po šichte odstaví, no kôň potrebuje starostlivosť takmer 24 hodín denne. Tam ma to baví, no. 17 rokov už tu robím LPM-ke. Na Klenovskej správe som robil. Predtým som rezal, Pilčíka som robil, no a furt rezal, no. A teraz kôň robím, bratom, aj šoukor s traktorom. Predstavte nám týchto vašich dvoch krásavcov. No, tá jeden je poľský, 7-ročný, a ten druhý je muránsky.
Revitalizácia plôch po kalamite alebo po úmyselnej ťažbe je jednou z priorít tunajších lesníkov. Zo zákona musíte do 2 rokov vlastne tú holinu, ktorá vám vznikne dorúbom materského porastu, doplniť alebo zalesniť. A práve kvôli tomu, ak nedosiahnete na celej ploche prirodzené zmladenie, tak musíte tie medzery, ktoré vám vzniknú, zalesniť. A ono, ten les, vlastne tá bučina sa zmladí sama a vlastne máte pod tým materským porastom ten pôvodný genofond buka a genotyp, ktorý je na danom stanovišti. U nás na podniku dosahujeme v týchto lokalitách prirodzenú obnovu zhruba okolo 65% až 70%. Tohto roku sme mali z dôvodu, že rok 2016 a 2017 bola taká stredná úroda buka, kde sa vlastne tie plochy dokázali zmladiť sami na tej výmere, ako vravím.